Dneska som šiel prvýkrát behať odvtedy, čo mám na hlave blondiavé vlasy a prišiel som na dve veci. Prvá vec, dosť som prekvapený z toho, že som sa nestrátil, aj keď som blondína, lebo fakt viem, že kde som a jak sa dostanem domov. Možno to bude tým, že túto trasu behám už 2 týždne. A druhá vec, som pomalší, než som bol. Proste ja nemám výdrž. Akože to je dosť pochopiteľné, že nemám výdrž, pretože žiadna blondína, s ktorou mám ja skúsenosť, nemala výdrž, a obzvlášť blondíny okolí hlavného mesta. Ale nechcem konkretizovať, ale celkom ma to štve, že som pomalší. Sice môže to byť aj tým, že boli sviatky. A jedno s druhým, oblievačka, alkohol. Tak to ešte len najebeme, kde máme peniežiha. Papanica. Ja na to papanie moc nie som, ja som viac na to pívko. Tak chceš byť zdravá, tak chceš byť, tak stream pís. A borku. A čo píštiš, jak lokomotíva? Čiže to môže byť aj tým, že trošičku mi ide ťažšie obehanie, ale teraz je strašný trend, že existujú vo svete hybridní atleti a ja som jeden z nich. Cvičím, behám a pijem. No a pomaly sa stmieva. Ja už som veľmi rád, že sa stmieva takto v takejto hodine, že 8 hodín sa stmieva. Ale zase nechcem prísť za hodinu do... Keď prídem za hodinu, tak zase bude tma. No nič, ideme pobehnúť po tme. Pustím si nejaké vypalovačky z roku 2016. Bo vtedy mal Bieber, že pík svoj. A ja vyzerám jak Bieber, ne? Vyzerám jak kurča, ale to nevadí, to sa vybieli ešte. Ideme behať. Dobre, update. Strašne som si uletel na Justina. Zle som odbočil, pravdepodobne 2 odbočky inde a znova som sa stratil. Ale čo je dobrá správa, bolo to v hudbe. Som rovnako rýchly. Nejak blondiavé slečny okolí západného Slovenska. Akože mám výdrž, som chcel povedať, chápete? Ináč ešte taká jedna vec, že ak teraz behám a počúvam pesničky z roku 2016, to bol pík modernej hudby. Čiže ak chcete videjko na 16-kové songy, dajte mi vedieť do komentov. Lebo o tom by som mohol rozprávať hodiny.